Iba muž dokáže správne pomenovať všetkých týchto futbalistov. Ako sa on volá? Odpoveď. Arjen Robben. Ako sa on volá? Odpoveď. Gerard Piqué. Otázka číslo 3. Odpoveď. Gareth Bale. Dajte like videu, ak ste správne odpovedali na prvé 3 otázky. Číslo 4. Odpoveď. Jordi Alba. Číslo 5. Odpoveď. Karim Benzema. Ako sa on volá? Odpoveď. N'Golo Kante. Si úžasný. Pokračuj. Číslo 7. Odpoveď. Rafael Varane. Číslo 8. Odpoveď. David Silva. Otázka číslo 9.